Káva podľa Stana poprvé, vlastne už po tretie bude po tretie. Najprv bola káva, potom kapučino, takže najprv musí dať pohár, nie, najprv si ide nacukrovať, dovtedy mu likne kredit, už ho tam totiž to dal. To akože dobrý čašník, ktorý ma pozná, tak vie, že mi to má takto spraviť. Vie, že pijem 3000. A ktorý ťa napríklad tak dobre pozná? Panžo, Lácko, z mojich vybraných podnikov. Tak, teraz navoliť tú správnu extra cukor, počkaj, kde je? Ešte plus extra, hej? No to je on, z Preňa, to Kovance. Hej. Určite? Určite. Dobre. Sugar. A káva s mliekom. Yes! Už sa to robí. Teraz druhú kebu pozor. A Ďuriš a káva po štvrté. Ešte toľko cukru. Tak čo mám s tebou robiť? Tak dve ti dám iba, keď ty menej cukru. A urob mi kakaóko, nie? Jak máš ty? Tam máš kakaóko, toto dalo hente, no? Hej, tam nagrcalo. Mal by si zobrať teraz tú tácku so 4 kávami a ísť mi vypýtať 4 točky. Prečo len 4? Lebo ja som si vypýtal 4 za 4 kávy, lebo za jednu točku je jedna káva. To už si stihol vypýtať? Samozrejme. Som si na ne A čo budeš mať? Rúbsačík? Neviem. Pohárik? Zatiaľ mám asi 4 v aute, alebo 4. Minulé čajka na Lukavici som sa zastavil na kávu, čajka otrhla, dala mi asi 2 alebo 3 minula. Len tak? Si je bol sympatický. Pozrela, že šarmantný chlapec. Hej. To dám potom na Facebook. Čo? To video. Debil. Ale nemali to zdražiť zaječko, to bolo také fakta. Mal by si vyhlásiť protest nejaký. Odkáž niečo Slovíncom, prosím ťa. Komu? Slovíncom, čo im odkážeš? Že ich jebem za tých 20 centov, čo zdražili moju obľúbenú kávu. To je Stanková obľúbená káva. Mala by byť aspoň do pohárika. Táto je menej obľúbená. To je neobľúbená. Kakauko je aké? Kakauko vypiješ. Už to tam kadí. Hotovo? Musí byť dobrý, nesmie byť sprostý. Remove cup. A je to. Máš? Aj. Dobre, íď preč a ja